Dámy a páni, budeme pokračovať v rokovaní tých niekoľko bodov. Bod číslo 18 sú návrhy na pridelenie mestských nájomných bytov. Komisia veľmi podrobne prerokovala tieto návrhy. Musíme ich schvaľovať každý zvlášť, takže ja budem, ak dovolíte, aj za návrhovú komisiu, alebo nechám to na návrhovú komisiu, takže nech sa páči návrhová komisia. Návrhová komisia doporučuje hlasovať o materiáli uvedených v bode 18. Návrhy na pridelenie mestských nájomných bytov. Po A. Rušené uznesenie číslo 237 z roku 2014 a súčasne schvaľujeme priamo pridelenie pre nájomcu Pavol Švarc a manželka. Poprosím o hlasovanie. Osemnásť poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, nehlasoval jeden poslanec. Môže vás poprosiť, Peter náhodou nenechal kartu? Nie, je vonku. Áno, dobre. Poprosím teraz návrhovú komisiu o ďalšie hlasovanie. Hlasovanie číslo 2. Rušíme uznesenie 226 z roku 2014 a súčasne schvaľujeme priame pridelenie nájomcovi Zuzana Kučerová. Poprosím o hlasovanie. Devätnásť poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal hlasovať, všetci. Hlasovanie. Tretie hlasovanie. Schvaľujeme priame pridelenie pre nájomcu Hana. Poprosím o hlasovanie. Devätnásť poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci poslanci. Poprosím o ďalšie hlasovanie. Štvrté hlasovanie. Rušíme uznesenie číslo 240 z roku 2014 a súčasne schvaľujeme priame pridelenie pre nájomcu Mária Juráková. Poprosím o hlasovanie. Ďakujem. 19 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci. Dámy a páni, bod číslo 19 je plán práce Mestského zastupiteľstva v Pezinku na rok 2015. Tam by som len poprosil naozaj ako kvôli presnosti. Máme v tej prvej kolónke prvého zasadnutia 12. februára má napísané, že návrh volebného programu, bude to programové vyhlásenie tohto zastupiteľstva, primátora Mestského zastupiteľstva, dobre? Už to nebude volebný program, programové vyhlásenie, nech sa páči. Sú otázky k tomuto bodu? Nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrhová komisia dáva návrh schváliť plán práce Mestského zastupiteľstva pre rok 2015, ako je uvedené s pripomienkou pána primátora. Poprosím o hlasovanie. Ďakujem. E, 19 poslancov za, nikto proti, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci. 19.2 rôzne bude návrh na prijatie rozpočtového opatrenia pre ZŠ Kupeckého. Musíme to urobiť dnes.
Návrhová komisia, nech sa Návrhová páči. komisia navrhuje schváliť rozpočtové opatrenie na presun finančných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, a to iba presun medzi bežnými výdavkami v prospech kapitálových výdavkov vo výške 4536 eur. Ďakujem, poprosím o hlasovanie. Takže za bolo 19 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci. Bod 19.3 je návrh na úpravu nájomného v mestských bytoch na Zumberskej. Chcem len upozorniť, že tu sa jedná len o zosúladenie právnych predpisov so skutkovým stavom. Samozrejme, že my by sme mohli ísť na oveľa väčšiu sumu, ale sme sa až 5%, ale sme sa rozhodli vzhľadom k tomu, že naozaj tam bývajú mladé rodiny, že pôjdeme len na tom zákonom stanovenú úroveň 3,3%. Dobre? Návrhová komisia navrhuje schváliť predložený materiál v bode 19.3 a upravujeme výšku ročného nájomného v mestských bytoch na Zumberskej podľa materiálu. Ďakujem, poprosím o hlasovanie. E, 19 poslancov za, nikto sa nezdržal, hlasovali všetci, nikto nebol proti. 19.4. Voľba prisediacich na okresný súd Pezinok na funkčné obdobie 2015 až 2018. To sme včera preberali, dámy a páni, takže máme tu návrh na pani Annu Slimákovú, pána Rudolfa Ondroviča a pána Pavla Tomana. Nech sa páči, sú nejaké otázky? Pán Guštafík, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel povedať len to, čo som mal včera výhrady voči tomu, na to, že sú to veľmi dôležité osoby. Chýba mi tam jednoznačne aspoň stručný životopis u tých ľudí. Ja osobne môžem zahlasovať, respektíve budem hlasovať len za jedného toho navrhnutého člena a preto dávam poslanecký návrh, aby sme o nich hlasovali o každom zvlášť. Áno, súhlasím, pán poslanec, takže nech sa páči, návrhová komisia, budeme... ešte pán poslanec Bílik, nech sa páči. Ja by som chcel ešte doplniť pripomienku k tomuto materiálu, aby sme do budúcnosti, keď bude mestské zastupiteľstvo mať rozhodovať o prísediacich okresného súdu, vyžiadali od navrhovateľa, lebo tým je okresný súd v Pezinku, stručné životopisy a charakteristiky tých, o ktorých máme hlasovať, lebo v tomto prípade pán Guštafík má pravdu, nevieme nič. Dobre, ďakujem pekne, takže poslanecký návrh, nech sa páči, návrhová komisia. Návrhová komisia doporučuje hlasovať o poslaneckom návrhu pána Gabriela Guštafíka, aby sme hlasovali o prisediacich na okresnom súde Pezinok na funkčné obdobie 2015-18 individuálne. Ja som si osvojil len pripomienku, že budeme vždy žiadať životopisy. Takže nech sa páči, poprosím hlasovať o návrhu pána Guštafíka. Sedemnáct poslancov bolo za, nikto proti, zdržal sa, jeden nehlasoval. Takže budeme hlasovať o každom zvlášť. Prvá bude pani Anna Slimáková. Životopisné údaje a adresu uvádzať nebudem, pretože ju máte napísanú. Dávam hlasovať o pani Anne Slimákovej. Takže za boli len 4 poslanci, proti nebol nikto, ale zdržalo sa 12, nehlasovali 3, návrh neprešiel. Druhým hlasovaním bude hlasovanie o pánovi Rudolfovi Ondrovičovi, nech sa páči.
10 poslancov bolo za, proti nikto, zdržalo sa 6, nehlasovali 3, návrh prešiel. A o treťom budeme hlasovať o Pavlovi Tomanovi. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Deväť poslancov bolo za, proti nikto, zdržalo sa 7, takže návrh prešiel. Pardon, momentíček, hop, ako? Juj, áno, prepáčte, áno, teraz som si uvedomil, jasne. Takže Enko. Dobre, ďakujem pekne. Posledným bodom, ja viem, tak hovorím, že posledným bodom je poslancami navrhnuté hlasovanie, nech sa vám páči. Pán poslanec Šmahovský, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja, čo sa týka návrhu členov do komisie, navrhujem do Vinárskej a vinohradníckej komisie pána inžiniera Vladimíra Baričiča. Ako dôvod uvádzam, že je to odborne spôsobila osoba, ktorá sa vo vinohradníctve vyzná, vo výrobe vína aj do pestovania viniča a je predsedom najväčšieho vinohradníckeho a vinárskeho družstva v Pezinku. Ďakujem. Lebo jediného. Bohužiaľ teda, lebo jediného. Nech sa páči pani Žarská, pani poslankyňa Žarská. No, ďakujem veľmi pekne. Ja by som vychádzala poriadku pána Milana Grela a do komisie vinohradníctva a vinárstva pani inžinierku Gabrielu Vojtekovú. Áno, ja myslím, že netreba predstavovať, pani Vojteková v komisii bola, viete, že je to etnologička. Ďakujem, takže budeme hlasovať o konkrétnych návrhoch, nech sa páči. Návrhová komisia, pán Andel, nech sa páči. Návrhová komisia dáva hlasovať o poslaneckých návrhoch, ako zazneli v poradí. Prvé hlasovanie bude poslanecký návrh pána Šmahovského, ktorý navrhuje do komisie vinohradníctva pána Baričiča. Dámy a páni, poprosím teda hlasovať o návrhu pána poslanca Šmahovského. Nech sa páči. Šesť poslancov bolo za, proti 5, zdržalo sa 8. Návrh neprešiel, budeme hlasovať o návrhu pani poslankyne Žárskej v dvoch hlasovaniach. Do vinárskej komisii, vinohradníctva a vinárstva, navrhujete pani Gabrielu Vojtekovú, poprosím o hlasovanie. Ďakujem, 18 poslancov bolo za, nikto nebol proti, zdržal sa 1, hlasovali všetci. A o členovi do komisie verejného poriadku navrhujete pána Grela. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Peter, prosím ťa, do majetkovej priznania majú do 30 dní od zloženia funkcie. Asi to bude ten ústavný zákon. 17 poslancov bolo za, nikto nebol proti, zdržali sa 2. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďalším bodom, skoro už predposledným, je informácia o činnosti MSÚ a útvaru hlavnej kontrolórky. Poprosím, keby ste sa mohli teraz prihlásiť do diskusí, či skôr k otázkam.
pán Guštafík, nech sa páči, poprosím aj ďalších, aby som ukončil prihlasovanie. Slovo. Ja bych sa chcel opýtať dvom bodom, a síce oddelené investičnej výstavby, je to bod 20 a bod 21. V akom to je stave? Ďakujem pekne. K realizácii projektov ISRMO poprosím pani Mezejovú, pani inžinierku Mezejovú, čo sa týka návrhu územného plánu mesta Pezinok, 20. bod. Chcem vás informovať o tom, že sme podnikli všetky kroky právne aj organizačné k tomu, aby sme sa pohli ďalej. Minulý týždeň mal stretnutie pán viceprimátor Čech so štátnym tajomníkom pánom Stromčekom, kde prerokovali možnosti súhlasného stanoviska hlavného banského úradu. Celý územný plán mesta Pezinok, a včera som to spomínal, že sme museli vrátiť aj dotáciu, je brzdený štátnymi orgánmi. A hovorím to s plnou vážnosťou, pretože môžem dokázať, že štátne orgány, či už to bol krajský stavebný úrad, alebo teraz okresný úrad, jednoducho nekonali. Ťažko sa mi posudzuje, či z objektívnych alebo subjektívnych dôvodov, pretože nám bolo vždy oznámené, keď sme sa pravidelne pýtali, prečo sme dostali vyjadrenie, tak nám bolo oznámené, že pracovník, ktorý bol poverený celým procesom schvaľovania, bol dlhodobo PN a tak ďalej a tak ďalej. Chodili sme, boli sme niekoľkokrát aj na osobných stretnutiach, kde nás informovali, že nevidia žiadny problém. Celý problém vlastne je len v Banskom úrade, ktorý nerešpektuje ani právne stanovisko nášho právneho zástupcu doktora Ondruša. Nerešpektuje predpisy, nerešpektuje to, že nemá právo, ktoré si osobuje na vydanie rozhodnutí, o ktorých hovorí. Na ilustráciu uvediem len to, že keď sme požiadali o stretnutie, o pracovné stretnutie dotknutých pracovníkov, tak prišli dvaja ľudia, ktorí mali poverenie a po 15 minútach nám povedali, že vlastne oni nemôžu o ničom rozhodnúť. My sme im jasne a naozaj meritórne predložili posudok právnikov, že Banský úrad si osobuje právo, ktorému zo zákona neprináleží. Dnes my čakáme vlastne len na rozhodnutie hlavného Banského úradu. V tom momente, ako budeme mať, môžeme územný plán požiadať o paragraf 25 a môžeme územný plán schváliť v zastupiteľstve. Isté, ak sa tak stane v najbližšom možnom termíne, tak nebudem čakať na februárové zastupiteľstvo, ale zvoláme mimoriadne zastupiteľstvo, kde územný plán schválime. Okrem toho vás chcem informovať, že jeden z ľudí, ktorí tu majú oprávnenú žiadosť a čakajú už v podstate viac ako 2 roky na rozhodnutie, podnikal vlastné kroky. Zajtra je s ním rokovanie a 15. zvoláva verejné zhromaždenie do kultúrneho centra všetkých dotknutých subjektov, teda fyzických právnických osôb, ktoré na územný plán čakajú. A samozrejme, že pozýva aj štátne orgány, ktoré majú vysvetliť, prečo konali tak, ako konali doteraz, alebo lepšie povedané, nekonali. To je z mojej strany všetko. ISRMO, nech sa páči, pani Mezejová. V rámci programu ISRMO teraz momentálne prebiehajú 2 revitalizácie. Je to revitalizácia Lacanovomestského a revitalizácia na Bielenisku, vychádzkovo-oddychovej zóny. Majú termín dokončenia marec 2015. V podstate momentálne sú hotové všetky spevnené plochy, potom následne budú sa realizovať sadové úpravy, pokiaľ to počasie dovolí, teda až v tom jarnejšom období a je tam teda mobiliár a rôzne teda hracie prvky, ktoré budú osadené na týchto plochách. Potom základná škola Kupeckého
a základná škola Bielenisko, ktorá je súčasťou týchto projektov. Na základnej škole Bielenisko so zhotoviteľom máme dohodnutý začiatok termínu rekonštrukcie na 12. januára by mali nastúpiť na práce 2015 a na základnej škole Bielenisko, tá je tiež už po kontrole verejného obstarávania ministerstvom, tam čakáme na doručenie zmluvy od úspešného uchádzača teda na zákazku. Dobre, ďakujem pekne, dámy a páni. Prepač, pani poslankyňa, ale nech sa páči. Samozrejme, dámy majú prednosť, nech sa páči. Len poprosím naozaj o disciplinovanosť. Nech sa páči. Dobre. Ja by som oddelenie životného prostredia 29 sprejazdnenie ulici Dona Santnera. Hlavne sa pýtam na tú časť, ktorá je okolo kostola, že či bude aj tá nejak doriešená. Môžem odpovedať, pretože sme tam boli s pani Klimentovou, aj s občanmi sme sa stretli, dohodli sme sa na zjednosmernení tej ulici preto, aby tam teda tie kolóny aut, ktoré si krátili cestu na Pánsky chodník a Suvorovovú, aby tady nechodili. Takže bude v najbližšej možnej dobe po schválení dopravným inžinierom bude zjednosmernená v tejto časti pri kostole a opravy sa tam zatiaľ nepočítajú. Zatiaľ sme dali vyasfaltovať a zaplatiť len tú spodnú časť vozovky. Pokračujú tam na Dona Santera, pokračuje budovanie verejného osvetlenia a parkovisk nad rámec projektu, ktorý robila spoločnosť TKB Building. Dobre, ešte faktickú, pán Grela, poprosím potom naozaj, aby sme ukončili. Ďakujem, ja by som poprosil oddelenie investičnej výstavby, bod číslo 22 a tá kanalizácia v Rienave 26. Ešte by som chcel poprosiť, či by sa tam dalo nahliadnúť na tú 22. Nejaká obhliadka? K rekonštrukcii strechy, čo sa týka obhliadky, samozrejme to dokážeme vybaviť, ale dokážeme vybaviť spoločnú obhliadku, ak by ste chceli, pretože to je stavenisko. Ja by som vám to takisto doporučoval, zabezpečíme vám, obuv si zabezpečíte sami, my vám zabezpečíme prilby a samozrejme, že môžete si to ísť pozrieť, je tam naozaj veľmi zaujímavý pohľad najmä na ten krov, ktorý tam je historický. Pokračujú podľa harmonogramu vnútorné práce, spevňovanie stien, pravidelne sú tam kontrolné dni, stretávame sa tam s pamiatkári, máme vlastne najväčšieho odborníka k dispozícii na krovy a to je pán doktor Kohút. Takže s výmenou strechy budeme pokračovať, alebo teda krytiny budeme pokračovať až po spevnení ťahlami a dobudovaní oporných múrov, teda firemúrov. Je ten objekt vyčistený, možno je trošku komplikovaný prístup k nemu, ale zabezpečíme vám, ak by ste chceli na konkrétny čas, tak vám naozaj doporučíme vidieť to v tomto stave a potom to vidieť, až keď to bude hotové. A tým druhý bod bol, Milan? V tomto momente ja neviem, nech sa páči. Ja mám vo štvrtok kontrolný deň, ale ja sa musím aj so zhotoviteľom stavby dohodnúť. Takže ja by som to navrhla niekedy do stredy budúceho týždňa. Pošlem vám mailom, dobre? Aspoň 2 dní predtým. Keď máme porady, dobre? Kolegium. Všetkým pošlem. Alebo prípadne môžem to dohodnúť v budúcom týždni, lebo my musíme aj takéto naučenie potom pripraviť opäť na štvrtok. Určite vám dám vedieť, bude to v budúcom týždni. Potom pozveme aj niekoho z pamiatkárov, aby nám povedali o tej budove niečo, lebo je to aj na CD-čku, je to aj v tlačovej podobe. Čo sa týka kanalizácia Grinava, veľmi jednoduchá záležitosť, odovzdali sme vlastne všetko, prítomný bol pán poslanec Šmahovský u investičného riaditeľa pána Sobotu. Už máme dokonca aj to stavebné povolenie, teda tú vodoprávku ľudovo povedané. Ako?
verejnú vyhlášku, takže zase sme pokročili a komplet jedno pare projektovej dokumentácie sme im odovzdali. Oni si teraz budú robiť výkaz, výmer, aby to mohli zaradiť medzi investičné akcie. Nie sú žiadne otázky, takže by som prešiel k informáciám primátora. Srdečne vás pozývam na stretnutie 1. januára o 1:00 na námestie. Ďalej by som chcel z tých technických vecí, pán prednosta ma doplní, pripomenúť, že v kancelárii prvého kontaktu je tablo. Treba, aby sme mohli zavesiť, tak potrebujeme vaše fotografie. My sme fotografie spoločne pre Pezinok, fotografie sme odovzdali, pretože ich máme k dispozícii. Vy takisto, ak máte, či už z predvolebných teda materiálov a tak ďalej, nech sa páči, rozmery. Poprosím vo veľkosti 12,5 x 9 cm. Čo je veľkosť pohľadnice prakticky. Keď ne, tak vás orežeme. Nie, to je v poriadku. My máme ako všetci, to je v poriadku. Len by som poprosil naozaj čo najskôr to odovzdať na sekretariát, buď primátor alebo prednostu. A ešte je tu jedna záležitosť, ktorú by sme chceli prebrať, o ktorej sme hovorili s pánom poslancom Miklášom. Je to konkrétna požiadavka, ale samozrejme to bude platiť aj všeobecne. A to je súhlas so zverejnením mailových vašich a našich, teda samozrejme my máme aj na BSK, aj mesto. Ale či môžeme zverejniť vaše mailové adresy na webovú stránku mesta a môžeme ich dávať k dispozícii jednotlivým žiadateľom, ktorí sa chcú s vami skontaktovať. Tu bola konkrétna požiadavka, aby sme... Môžem faktickú? Nech sa páči. Už mám kartu vyťahnutú. Ja som sa práve na toto chcel spýtať, veď my sme mali aj s prístupovými heslami. To som sa chcel pána pravdu opýtať, že či nám to zostane. A tam sme mali aj ja som aspoň to mal tak spravené, automatické presmerovanie na moju súkromnú schránku, čiže nemôže písať na moju súkromnú schránku aj na túto služobnú, keď to tak môžem nazvať. Hoci kto. Dobre, len ešte by som chcel upozorniť na jeden faktor, o ktorom sme tu hovorili, že jednoducho tie adresy nenavštevujete. No, niektorí nenavštevujú tie adresy, alebo teda tú stránku. Nech sa páči, pán poslanec Olga. Sme verejne činné osoby, toto nemôže byť predmetom nejakej nadmernej alebo akej ochrany. Pánovi Miklášovi odporúčam, aby si pozrel dobre stránku Pezinok.sk, sú tam aj naše súkromné mobilné telefónne čísla, okrem mailových adries sú tam aj naše telefónne čísla. To všetko samozrejme, presne ako hovoríte, musí byť verejné a je to aj doteraz už to bolo verejné, takže dobre. Tu nie je dôvod na nejakú zmenu. Dobre, pán Mikláš sa pýta len, že konkrétna osoba chce ale ona chce, aby sme ju my poslali, hej? A my si dávame veľký pozor, lebo máme skúsenosti. Iné je, keď si ju niekto pozerá na webovej stránke, iné je, keď mu ju pošlem pekne listom, že tak toto je zoznam našich poslancov. Tým, že sme ju zverejnili už tam, že sme ju dali jednoducho takto k dispozícii, nemáte dôvod ju chrániť, ani sa obávať toho, že by sme mohli proti tomu nejak protestovať, že ju pošlujete niekomu ďalej. Dobre, nech sa páči, pán Mikláš. Ja som mal skôr na mysli to, že konkrétne ten prípad, čo som spomínal, jedna pani sa pýtala, že chcela by poslať všetkým poslancom niečo. Hej? A komunikovala to v duchu, že veď poslanci majú e-mailové schránky meno.priezvisko @ Pezinok. Hej, to znamená, že možno ona nielen ona, ale možno, že ktokoľvek si myslí, že takýmto spôsobom sa dá s nami komunikovať, lebo my keď tam budeme mať uvedené naše súkromné adresy, ona o tom vôbec nemusí vedieť, keď sa k tomu nedopracuje. Preto ja si myslím, že by možno bolo práve, ako pán Guštafik hovoril, aby boli zverejnené tie adresy v jednotnom formáte, v jednotnej forme, a presmerované na tie naše súkromné adresy. Druhá vec je tá, že ak niekto teda nechce tú svoju súkromnú adresu, lebo keď bude mať záujem odpovedať na ten e-mail, tak mu to odíde zase z tej jeho súkromnej, takže to bude mať. Takže či sa to dá nejak technicky, alebo či možno, že neviem, možno, že niekto má záujem práve chodiť na tú mestskú e-mailovú schránku.
Ide skôr o to, aby teda naozaj tí ľudia možno, že mali zaužívané, že ak chcem komunikovať s poslancom, tak mu napíšem na tú e-mailovú adresu, ktorej forma je rovnaká u všetkých. Takže pán Pravda, nech sa páči. Tým, že ste poslancami mesta, máte automaticky mailovú adresu v tvare meno.priezvisko@pezinok.sk. Vy samozrejme dostanete do tejto mailovej adresy prístup, to znamená, že môžete komunikovať s verejnosťou cez túto adresu. Kdokoľvek chce, môže požiadať, aby sa mu presmerovala pošta na inú súkromnú adresu, ktorá nemusí byť zverejnená. To znamená, že je na vás, či budete komunikovať len s tou adresou pezinok.sk, alebo budete komunikovať z inej adresy s tým občanom. Tak, to sme chceli vedieť. Jednu otázku. Ja som rozumel ešte tomu aj tak, ja som chcel len doplniť, či neexistuje taká možnosť hromadného doručenia všetkým poslancom, a oni už potom jednotlivo môžu odpovedať. Dá sa zriadiť adresa poslanci @pezinok.sk, tým pádom to pôjde na... To sa dá zriadiť, keď budete s tým súhlasiť. Je to pre občana lepšie, ale možno chce konkrétnym jedným poslancom komunikovať a tým pádom... Nie je problém zriadiť aj hromadno a tým pádom sa to rozošle pre všetkých. To je vec len... Dobre, takže je nám to už jasné. Nech sa páči pani Žarská, pani poslankyňa. Ja len teda na to, čo už tu bolo povedané, tiež by som privítala, ale už na to odpovedal kolega, aby sme mali zriadené jednotné mailové schránky s mestom Pezinok a už my si potom ďalej poriešime tieto veci, aby komunikovali s nami na tieto. Dobre, ešte pán Demovič prihlásený a poslanec. Ja som chcel povedať to isté, čo zákonom, že vytvoriť jednotnú doménu teda pezinok.sk pre tých, ktorí chcú poslať všetkým túto informáciu, aby museli dávať 25 adres. Dobre, ďakujem pekne, takže tú debatu sme trošičku, tú otázku sme trošku presmerovali, ale došli sme k riešeniu. Takže ďakujem veľmi pekne. Ešte poprosím pána prednostu dôležitú vec. Ako? Ešte nie, ešte len túto potrebujeme. Ja ešte jednu vec vám poviem, bol som upozornený pánom poslancom Chinoranským na ústavný zákon o ochrane verejného záujmu. Tento zákon ukladá povinnosti verejným funkcionárom, medzi ktorých patria aj poslanci, aj primátor, podávať tzv. Oznámenia funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov. My máme to tlačivo. Pričom v zákone sa uvádza, že verejný funkcionár je povinný do 30 dní od dňa, keď sa ujal výkonu verejnej funkcie a inak vždy do 31. marca podávať toto oznámenie za predchádzajúci kalendárny rok. Samozrejme, vy všetci máte novú funkciu, ale je tu našťastie článok, alebo teda odsek, ktorý hovorí, že ak bol funkcionár opätovne zvolený do verejnej funkcie, to sa týka aj pána primátora, aj viceprimátorov, aj staronových poslancov, a v tomto roku už podali oznámenie, nie sú povinní ho opätovne podávať. To znamená, oni ho musia podať až do toho 31. marca. Novozvolení poslanci, ale im už plynie lehota na podanie tohto oznámenia. Tlačivo vám môžeme poslať na mailové adresy vaše, dobre? A keby bol nejaký problém, tak sa skontaktujte kľudne so mňou alebo s kýmkoľvek. Hovorím, je tam tá 30-dňová lehota, ktorú treba dodržať, to znamená, je to do 8. januára. Ďakujem pekne a teraz už len, dámy a páni, interpelácie, ak sú vôbec nejaké, nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Solga. Interpelácie. 7.12., teda v nedeľu, sa vo Vinohradoch a v lesoch nad Pezinkom uskutočnil Mikulášsky kros. Myslím si, že veľmi pekné podujatie, ktoré samozrejme treba podporiť, lebo ide o propagáciu bežeckého športu, alebo športu v Pezinku. Čo ma trošičku mrzí, že o tomto, neviem do akej miery o tom bolo informované mesto, že sa to bude diať v lesoch. To je prvý problém. Druhý problém, ak o tom bolo informované mesto, patrilo by sa o tom informovať aj poľovníkov. Nie preto, že by sme boli proti, ale preto, že je poľovná sezóna. Bežalo sa minimálne v 2 poľovných revíroch. Poľovníci o tomto vedieť nemuseli, mohlo tam naozaj prísť k nejakým veľmi vážnym situáciám. Našťastie neprišlo, ale jednoducho potrebujeme vedieť, ak sa takéto podujatia dejú. Treba to oznámiť tým poľovným združeniam, ktoré sú dotknuté, aby sa v tom čase tam nepolovalo. Dolet
projektilu vystreleného z pušky je niekoľko kilometrov. Môže sa všelijak podrážať, môže sa čokoľvek stať, jednoducho potrebujeme vedieť, keď sa takéto niečo deje. Takáto naozaj hovorím, že je to chválihodná aktivita. Potrebujeme to vedieť, potrebujeme na to upozornení, aby sme v tom čase nevykonávali žiadnu takúto činnosť, ktorú by sme mohli niekoho, nedaj Bože, ohroziť. A nie vlastnou vinou. A do tretice, ten, kto to povolil, alebo komu to bolo ohlásené, by mal by organizátorov zaviazať, aby po sebe spratali všetky značenia, všetky stužky. Mám dnes na dnešných fotografiách zaznamenané, že sa tak nestalo, že jednoducho zostal v lese, prepáčte mi expresívny výraz, bordel, stužky, ktoré tam proste plápolajú, rušia zver a vôbec špatia les. Čiže poprosím vás, ja viem, kto bol organizátor, neviem, či to hlásil mestu, nehlásil mestu, či si žiadal povolenie, či naozaj usporiadal všetko so zákonom. Nejde mi o to týchto ľudí ani postihovať, ani obmedzovať. Bola to pekná akcia, napriek tomu, že nie som bežec, tak jednoducho takéto akcie plne podporujem. A podporujeme ich všetci, len je dôležité, aby sa zachovala naozaj nejaká štábna kultúra, aby sa nestalo to, že nám polovníci, ktorí idú v nedeľu do revíru, hlásia, že je tam nejaký beh a čo sa deje a nevedia. No naozaj, keby sa niečo stalo, nedaj Bože niečo stalo, tak potom neviem, kto bol za to zodpovedný. Čiže poprosíme na budúce naozaj zachovávať a vytvoriť nejakú štábnu kultúru v tomto. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ako? Prosím vás, ešte raz. Samozrejme, že sme o tom vedeli. Samozrejme, že na náš podnet si vybavovali súhlasy na okresnom úrade, takisto HKO a ďalšie, pretože organizátori netušili, nevedeli, že niečo také sa deje a že sa teda má urobiť. Takisto s pani inžinierkou Klimentovou a s pani Vitalošovou sme sa stretli a upozornili sme ju na to, že musí, okrem týchto povolení, ona vôbec nevedela, že potrebuje povolenie z okresného úradu, sme ju upozornili aj na to, že musia upozorniť aj polovné združenia. Rovnako ako HKO, rovnako ako okresný úrad. Že to neurobili je jedna vec, druhá vec je, už sa nám stalo opakovane niekoľkýkrát, že ani po septembrovom behu, ani po tomto prvom ročníku krosu po sebe neodstránili umelohmotné pásky všelikde a tak ďalej, takže až budeme sa vyjadrovať tretíkrát k takémuto, samozrejme, že jej to oznámime a ako zástupkyne organizátorov a druhýkrát jednoducho nebudeme s takýmto podujatím súhlasiť. To je z našej strany všetko. Pardon, nám nejde o to, aby sa niečo zakatovalo. Tu ide o to, aby sa zachovala nejaká štábna kultúra, aby sa aj oni uvedomili, možno nemajú skúsenosti, aby sa aj oni uvedomili, aké sú ich povinnosti. Boli na to upozornení. Jednoznačne. Boli sme obidvaja pri tom rokovaní. Pán Feder, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa chcem spýtať, či aj toto volebné obdobie sa ráta s poslaneckými stredami. Áno, ak nenavrhnete niečo iné, tak určite prvá streda v mesiaci by mala byť poslanecká streda. Zoznam dáme podľa ABCD, zverejníme. Ak sa rozhodnete, alebo nebude vám vyhovovať, tak pokojne si môžete vymeniť s kolegom. Akurát treba to nahlásiť na mestský úrad, na možno najlepšie k nám na sekretariát, lebo od nás si berete aj kľúč. Trvá 2 hodiny od 16. do 18. Vtedy som tu aj ja k dispozícii, ja som tu teda stále k dispozícii občanom, ale nemám žiadne úradné hodiny, ale jednoducho poslanec má k dispozícii kanceláriu, alebo teda miestnosť číslo 19 od 16. do 18. hodiny. Ak by ste chceli nejakú zmenu, tak samozrejme sme pripravení na to reagovať. Nech sa páči, dobre sa to pamätá. Pán poslanec Demovič, nech sa páči. Richard, nevadí to. Nadviazal by som na kolegu Solgu, myslím tým poslanca Solgu. Čo sa týka organizácie takýchto podujatí, sám som zažil jednu nedeľu hrôzy, keď som bol na turistickej prechádzke po hrebení Malých Karpát a v tom čase sa tam konali cyklokrosové preteky. Považujem to za extrémne nebezpečné, lebo na tých bicykloch jazdia veľmi rýchle blázni, ktorí nemajú absolútne prach zodpovednosti a bezpečnosti a človek ich nepočuje, keď kráča, keď sa oni rútia dole cestou. Domnievam sa, že
tento šport nepatrí na turistické cesty a rozhodne nie v dňoch, kedy je tam zvýšený nápor turistov. A na toto by sme mali reagovať. Sú to podujatia, ktoré organizuje, pokiaľ viem, Bratislavský samosprávny kraj, rozhodne nepatria do lokality turistických chodníkov. A samozrejme, že vlajky a sponzorské, neviem, ako sa to volá, tie igelity, to tam teda zostáva. Mám za sebou jednu brigádu, kedy som ich zbieral. No, ďakujem pekne. My to riešime a dokonca sme tu aj doniesli tú zelenú lebku s tým nápisom Green Line. My sme aj zisťovali, kto je Green Line, je to Račiansky klub a sme ich upozornili, že z rôznych dôvodov, toto je jeden z dôvodov, o ktorých ty hovoríš, ale napríklad aj z dôvodov, že v našich lesoch, mestských lesoch sa konajú preteky, o ktorých my vôbec nič nevieme a upozorňoval som už len na takú vec, o ktorej si tiež hovoril, že keby prišlo napríklad k ťažkému zraneniu a bol by prístupnosť vrtuľníka alebo čokoľvek, obracajú sa na mestskú políciu, na primátora ako mimoriadna udalosť. No ja si neviem predstaviť, že keď nemám o tom ani šajnu, že kde to prebieha, že im poviem, že áno, môžete, tam je lúka, tam môžete pristáť, alebo proste my, najmä teda cestou z Baby a okolo Slnečného údolia aj túto so synom sme takisto si doniesli zo stromu takéto trofeje, odozdali sme ich na životné prostredie, ale bez našeho vedomia sa udiali napríklad aj značenia cyklochodníkov, čo sme prekvapení, ktoré sú mimo cyklochodníkov BSK, lebo tie máme zaznamenané, ale to sú vyslovene súkromné športové kluby, ktoré si tu robia preteky, ako je napríklad aj spomínaná Green Line. Takže budeme to riešiť. Faktickú pán poslanec Solga. Keď sme načali túto tému, ja ešte nadviažem na pána poslanca Demoviča. Presne ako povedal, ak sa takéto preteky už naozaj dejú, potom žiadajme, aby boli riadne, teraz myslím cyklistické preteky, aby boli riadne organizované, aby boli zabezpečené tak, ako sú zabezpečené rally. Na každej odbočke jednoducho niekto, aby dával pozor, aby k takýmto situáciám neprišlo. Viem o minimálne 2 zrážkach cyklistu s chodcom. Doteraz sa zaobišli našťastie bez zranení, ale jednoducho dnes už sa, ja osobne bojím niekedy chodiť v nedeľu a v sobotu na turistiku, pretože na niektorých exponovaných miestach naozaj tie zrážky s cyklistami hrozia. Čiže ak niečo takéto príde, potom naozaj zase tá štábna kultúra by mala byť zachovaná. Ak sa vôbec niečo také stane, hej, a mali by tam byť ľudia, ktorí napríklad počas organizátorom poverení, riadne poučení, ktorí počas pretekov zdržia napríklad chodcov, turistov, hej, jednoducho im povedia, teraz nevkračujte na tento úsek, nestupujte na tento úsek chodníka, lebo môže prísť k vážnym zraneniam. Toto sú naozaj veľmi vážne veci, ktoré treba riešiť. Ak si spomeniete, na júnovom zastupiteľstve som zisťoval, alebo na majom som zisťoval, kto povolil vyznačenia všetkých tých cyklistických chodníkov, ktoré dnes fungujú bez toho, aby boli niekedy aj riadne zaznačené v mapách. Čiže naozaj v tomto treba vniesť poriadok, lebo riskujeme, že sa stane naozaj nejaký veľký prúser. Nejde tu o to obmedzovať šport v našich horách, práve naopak. Dobre, ďakujem. Pán Guštafik ešte. Ja len jeden dovetok k tomu. Toto je jedna z tých aktivít, ktorá spôsobuje to, že zver z lesa je vytlačaná, vyháňaná, priamo by som povedal, a zdržuje sa nielen vo Vinohradoch, ale už prakticky medzi ľudskými obydliami. Na severe, na Muškáte, po sídliskách. No, mne to nevyhovuje. Ako Vinohradníkovi. Nech sa páči ešte pán poslanec Mikláš. Keďže je toto moje prvé zastupiteľstvo, neviem, či to patrí sem a ak nie, tak ma opravte, zastavte a usmernite trošku. Ale dostal som viacero takých otázok, čo sa týka psích kútikov. Či sa v budúcnom roku alebo v blízkej budúcnosti plánuje niečo v tomto smere robiť, pretože ako v mestskom rozpočte je uvedené, počíta sa s sumou 25 000 eur na vybraných nadaniach za psov. A v podstate ľuďom sa nepáči to, že v podstate to, čo dostávajú kvázi naspäť, je pár sáčkov. A priznám sa, sami s manželkou máme psíka a tie psie kútiky, tie psie výbehy nie sú vo vyhovujúcom stave. Chýba mobiliár, chýbajú odpadkové koše na psie exkrementy, ľudia to potom nezbierajú. Zároveň sa sťažujú aj nepsíčkari v úvodzovkách. A v podstate, že či sa v tomto smere plánuje niečo robiť a nejak investovať aj do nejakej revitalizácie psích kútikov alebo nejakého zveľaďovania. Konkrétne mám na mysli najmä sídlisko Juh, teda
teda to je môj volebný obvod, ale zachytil som aj ohľadom sídliska Sever nejakú nespokojnosť. No áno, nespokojnosť bude vždy. Samozrejme, že tam narážame na niekoľko problémov. Prvým problémom je nedisciplinovanosť psíčkarov niektorých, ktorí aj keď majú psí kútik, aj keď čokoľvek, tak venčia inde a je im zaťažko ísť na to územie, ktoré majú vyčlenené. Však to vidíme všade po celom meste. Druhá vec je, že optimistické konštatovanie je to, že čím ďalej, tým viacej ľudí už si zberá produkty svojich psov. Takže to je také pozitívne, vidím to a určite aj vy stretávate sa s tým. Rozšírenie psích kútikov, samozrejme, je to jedna z možností, treba tam však mať svoj pozemok alebo pozemok zmluvne zabezpečený. Čo sa týka mobiliáru, iste môžeme dať viacej košov, treba vytipovať, a to je aj práca poslancov, ktorí poznajú ten obvod najlepšie, aby vytipovali to územie alebo to, že treba pridať, ja neviem, či už odpadkové koše alebo podobné. Zas druhý paradox je to, že mali sme tu lopatky kartonové, ktoré sa dali poskladať, ponúkali sme bezplatne sáčiky a ten záujem bol minimálny. Keď sme to dávali na koše, tak nám to devastovali, ukradli a tak ďalej. Ale iste, treba to robiť, len by som chcel upozorniť na to, že ak hovoríme o konkrétnej sume, to nie je o vybavení mobiliárom psích kútikov, to je aj o karanténnej stanici. Pretože karanténna stanica nás stojí ďaleko viacej, ako vyberieme od psíčkarov na poplatkoch. A tá karanténna stanica slúži aj im, kedy mu tečie pes, ktorého si možno dobre nestrážia, alebo ako, tak je umiestnený v karanténnej stanice niekoľko dní, týždňov. Tá karanténna stanica musí fungovať, musia obsluhovať ľudia, takže to nie je, že vyberieme 25 000 a kde tie peniaze skončia. No, oveľa viacej do toho mesto dáva. Ale iste je to veľmi dobrý podnet, správny podnet na tomto mieste, aby sme sa tým zaoberali. Oddelenie životného prostredia príde s materiálom, ktorý nielen zmapuje dnešný stav, lebo viete, že prišlo k zmene napríklad na severe v rámci SRM a tak ďalej. Takže dostanete materiál, ktorý samozrejme tu nebudeme preberať 2 hodiny, ale môžeme si k tomu robiť pracovné stretnutie a budeme sa tým zaoberať. Ešte keď hovorím o tom pracovnom stretnutí, tak skutočne my chystáme v mesiaci február-marec potom pracovné stretnutie k zákonu 369 a vznení ďalších dodatkov, najmä teraz nehovorím, že pre tých nových, mladých poslancov, ale pre všetkých, ktorí budú mať záujem, pretože tam bolo niekoľko noviel. Tou druhou časťou by malo byť aj to, aby ste vedeli, aké povinnosti, prenesené kompetencie úplne presne prešli a prechádzajú na mesta, aby ste vedeli, čo všetko mesto musí robiť. Teraz prešla jedna skvelá kompetencia, že budeme robiť zoznam, poviem to veľmi zjednodušené, kriminálnikov na území mesta. Takže skutočne myslím si, že bude užitočné sa niekedy v marci stretnúť a tieto veci si prejsť, aj tú 369 a tie ďalšie veci, zákon o majetku obci a ďalšie veci, aspoň orientačne. Bola taká dobrá tradícia, na ktorú možno nadviazať, že jednoducho pôjdeme mimo úrad niekde, aby vám to všetkým, alebo aspoň teda drvivej väčšine vyhovovalo, pôjdeme teraz v tomto momente si neviem vymysleť, do nejakého zariadenia, kde si aj trošičku posedíme, porozprávame o tom v inom prostredí ako v tomto pracovnom, dobre? Tak, ako? To sme robili, ja si myslím, že treba nadviazať, áno, tak bol tu aj Liptovský Ján, to je dosť ďaleko, ale aj Pezinok, samozrejme aj Pezinok a predsa len v inom prostredí trošičku inak to pociťujeme ako v tomto úradnom, takže myslím si, že ak nebudete mať nič proti tomu a potom naozaj už len posledný dovetok k tomu včerajšiemu večernému stretnutiu. Ja som mal v úmysle, trošku sa aj ospravedlňujem tým, ktorí to brali ako hotovú vec. Ja som mal v úmysle sem pozvať
všetkých poslancov, aj súčasných, novozvolených, ale aj tých, ktorí neboli zvolení alebo nekandidovali. Môj sekretariat mi oznámil jednoducho, že bohužiaľ ten termín im nevyhovuje, takže my sme jednoducho to upustili a priznávam sa, že bola to moja chyba, že som vám to včera neoznámil, že to stretnutie jednoducho nebude, ale myslím si, že by sme si to stretnutie mohli urobiť aj v rámci takéhoto pracovného zasadnutia. Ďakujem pekne, pán poslanec Mikláš, nech sa páči. Trošku ste zahovorili tú tému, ktorú som otvoril. Ja by som sa chcel ešte k tomu na margo toho spýtať, že hovorili ste o tej karanténnej stanice, že tam ide značná suma peňazí. Či je možné sa k nejakej aspoň orientačnej sume dostať, alebo nejakej približnej, pretože to ľudí zaujíma. Myslím si, že každý, kto sa trošičku v rámci tých, sú to síce facebookové diskusie, ale naozaj sú to reálni ľudia, ktorí tu žijú v Pezinku a riešia tam svoje problémy, tak dosť ľudí to zaujíma, napríklad, že treba koľko stojí tá karanténna stanica mesto ročne. A ešte druhá vec, čo sa týka toho stavu psích kútikov, vy ste spomínali, že je to od nedisciplinovanosti majiteľov psíkov. A ja vám poviem konkrétne príklad, čo sa týka psieho kútiku na juhu. Idete tam ráno o 6:00 pred zamestnaním vyvenčiť psa, je tam tma, je tam pokolená tráva a navyše je tam teraz ešte blato. Tam proste nikto nepôjde, kto sa ponáhla, že ide na chvíľu. To je jedna vec. Druhá vec, nevysvetlíte psovi, keď vyjde z tej bytovej jednotky, že nesmieš, tuto musíš počkať až tam. To znamená, konkrétne na juhu je to tak, že nie je kam hádzať tie exkrementy. Proste nosíte to v tom sáčiku aj 200-300 metrov, aby ste to mohli odhodiť. Áno, áno, robí to každý, kto má psa a kto je zodpovedný, robíme to aj my, ale hovorím o tom, že to vybavenie tými košmi, tie malé koše, chýbajú. A preto to niektorí v úvodzovkách flákajú. Ja patrím medzi tých zodpovedných, ja to nosím kľudne aj 300 aj 400 metrov, ale proste je veľa takých, ktorí to tam nechajú. Práve kvôli tomu, že nebudem to nosiť. Ako je to hlúposť, hej, bavíme sa tu o psích v úvodzovkách hovienkách. Nie je to vôbec hlúposť. Nie, je to v poriadku, absolútne konkrétne riešenie. Prosím vás, budem rád, keď sa nejaké životné konkrétne prostredie riešenie sa tomu prichystá. bude venovať, to za prvé. Za druhé, keď ste už spomínali tú karanténnu stanicu, tak tá suma je v rozpočte samozrejme. A my vám dáme k dispozícii aj koľko stálo je zriadenie, to je zo zákona, predpisy, hygiena a všetko ostatné, ale v rozpočte ju máme, treba si pozrieť. A prosím vás, keď hovoríme o facebookovej diskusii, považujem ju za nesmierne zavádzajúcu až podlú, pretože keď jedna osoba vyhlási, že mestská polícia nakupuje smrtiace injekcie pre psov a ide ich vraždiť, a druhí sa k tomu pridajú, a dáma uverejní svoju fotografiu, v celku sympatická baba, a napíše, že prídem do Pezinku a vás tu vyvraždím, lebo vy vraždíte psov, tak ako môžete na to reagovať? Prepáčte, ako môžete na to reagovať? Keď spustila toto pani, ktorá vie veľmi dobre, že mestská polícia v Pezinku za existenciu karanténnej stanice utratila 2 psov. Jedného slepého chorého a jedného zrazeného autom. Žiaden policajt nikdy neutratil žiadneho psa, pretože máme zmluvného zverolekára pána doktora Freja. On jediný môže zhodnotiť zdravotný stav a v medznej situácii psa utratiť. Ale nehovorili o tom, že existuje 7 občianskych združení a jednotlivcov, ktorí odobrali od mestskej polície 220 psov a umiestnilo ich spolu s mestskými policajtami, pretože aj my sa snažíme umiestňovať psov, najprv ich vrátiť pôvodnému majiteľovi, to je základná vec a tých je najviac, a potom umiestniť. 7 občianskych združení, mohol by som ich vymenovať, či už je to Pes v núdzi, alebo aj nepomenovaní aktivisti. A potom, keď si prečítate takúto nehoráznu lož, ktorá má jediný úmysel poškodiť mestskú políciu a mesto Pezinok, tak ako môžete reagovať? Mávnuť rukou? Keď si nedá už nikto ani tú robotu z týchto ľudí, aby zavolali na mestskú políciu, aby požiadali o vysvetlenie poslanca, primátora, ja už neviem koho. Takže prosím vás,
Ja by som len naozaj skončil tým, že pripravíme za prvé analýzu toho stavu, psích kútikov, výbavy, mobiliáru a tak ďalej a navrhneme úpravu. Nech sa páči, pani poslankyňa Žarská. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem trošku na inú tému, ktorú hovoril pán primátor predtým. Vítam ten návrh o tom, že všetky tie zmeny, ktoré tu nás sú, že by mohli byť prebrané na nejakom pracovnom stretnutí aj mimo úradu. Chcem sa spýtať, alebo chcem dať taký návrh, či bolo možné mestským úradom pripraviť pre poslancov napálenie týchto dokumentov, týchto zákonov, všetko na jeden teda balík, aby boli k dispozícii. Zvyčajne sa to na niektorých samosprávach robí, alebo teda robí sa to, viem, takže určite by nám to ako poslancom pomohlo. Teda tie, ktoré sa týkajú fungovania mesta, alebo tie zmeny všetky, ktoré sú tam. Ďakujem. Ďakujem pekne, ale naozaj, jak hovoria Česi, všechno je na webe, tak na webovej stránke sú všetky, aj 369, aj v znení zmien a doplnkov a tak ďalej, takže je to na webe, dá sa to tam nájsť. A samozrejme VZDNK máme takisto zverejnené. Všetky. Je to obrovský materiál, ale ak má niekto čas a potom už si vybrať len konkrétnu vec, takže je to k dispozícii. Pán poslanec Bílik? Ja sa vrátim. Predsa len ešte s Jožom Chinoranským sme si vymenili také drobné informácie. Som presvedčený, že každé mestské zastupiteľstvo si musí tú psiu tému prebrať. Po 4 rokoch som rád, že sme to urobili hneď na začiatku. Ale chcem povedať, keďže bývam na sídlisku, pre obyvateľov sídlisk je toto jedna z veľmi dôležitých tém, pretože pozrite sa, no ešte sa nemôžeme pozrieť, ale keď raz napadne sneh, tak môžeme si vyšlápnuť na sídliska a uvidíme disciplinovanosť našich ľudí. Takže v tejto situácii som presvedčený, že budovanie psích kútikov je jedna z kľúčových vecí, lebo potom aj mestská polícia môže, a oni to robievali, keď ešte bol ten psí kútik na severe, že si počkajú na tých, ktorí ráno idú so psami a počkajú si aj na to, ako sa správajú ako majiteľi, alebo ten pes sa správa len tak, ako mu ten majiteľ dovolí. Takže ja si myslím, že je dobré to, čo tu bolo avizované, že aj na jednom, na druhom, na treťom sídlisku budeme hľadať také priestory, ktoré budú pre psíčkarov. No, samozrejme, že ten pes potrebuje tú starostlivosť majiteľa. To znamená, že ten majiteľ, keď ten pes to nestihne na ten psí kútik, tak musí si po sebe upratať. Ale najlepším dôkazom disciplinovanosti či nedisciplinovanosti obyvateľov je zimné obdobie. A keď napadne sneh, a to je desivé niečo. Takže ja som presvedčený, že aj toto bude dobrá cesta na zdisciplinovanie ľudí. Lebo to, čo sa deje na sídliskách, je naozaj dosť desivé v tejto veci. Ďakujem pekne a ešte poprosím pána poslanca Demoviča. Teda sa pridám tiež k sačej téme. Považujem za dosť nešťastné to, že sme museli legislatívne ustúpiť od podmienky čipovať psov, pretože sme mohli mať ďaleko väčší poriadok v tom, čo máme v meste a v krajine. Na druhej strane si myslím, že možno by mesto mohlo spraviť, moje návrhy veľmi často neprechádzajú, tak ale preto ho ponúkam len ako myšlienku, niečo také ako upraviť daň za psa pre tých, ktorí svojho psa dajú sterilizovať alebo vykastrovať, pretože práve na takých zabehnutých psíkov sa vzťahuje práve tá neriadená populačná explózia týchto zvieratiek. A tým, že by sme mali čosi vymyslené, napríklad tetovanie týchto zvierat, tak by sme vedeli veľmi konkrétne a promptne vrátiť zviera majiteľovi s príslušným vyčíslením nákladov, ktoré sú s tým spojené. Psačie kútiky, potom by som navrhoval, aby sme spravili aj bezdomovecké kútiky, lebo mám pocit, že títo dvojnohí priatelia človeka znečistujú toto mesto ešte viacej ako štvornohí. Ďakujem. No, naozaj len poslednú vetu, treba si uvedomiť, že kútik, jak si to ty nazval, pre dvojnohých, my máme normálne, regulérne, fungujúce zariadenie na Bratislavskej v dome, ktoré sa volá oficiálne nocľaháreň, my mu hovoríme azylá, ktorý funguje denne. Ubytovanie, prosím vás,
dôležitejšia téma ako psi. Ubytovanie, možnosť sa osprchovať, navariť, je tam obrovské množstvo šatstva, ktoré si môžu vymeniť a tak ďalej. Využíva ho v letných mesiacoch koľko? 16, v zimných mesiacoch 30 ľudí, čo je zhruba 2/3 bezdomovcov. Tí, o ktorých hovoríte a ktorých máte na očiach na rôznych sídliskách, zašitých nejakých kanálov a tak ďalej, tí do azyláku nepôjdu. Absolútne, tí nepríjmajú. Ja som s konkrétnymi ľuďmi hovoril, ponúkal som im tú možnosť, presvedčal som ich a presvedčam ich, ale jednoducho nepôjdu. Im tento spôsob života vyhovuje. Takže odmietajú to, čo my máme na väčšom stupni a väčšej úrovni ako hoci ktoré iné mesto. Až tak ďaleko, že minimálne tretina bezdomovcov nie sú Pezinčania. Pani Válková, vedúca oddelenia, by vám vedela povedať. Do Pezinku prichádzajú práve preto, že sú tu najlepšie podmienky široko ďaleko. Najbližšie možno katolícka charita v Trnave. Ale tu chodia a tu sú ľudia, ktorí prechodne, dlhodobo sa tu zdržujú. Je to aj preto, že im dávame, keď hovorím dávame, bohužiaľ aj ja medzi nich patrím, ale selektívne, že im dávame, ako oni hovoria, gastráče, že im dávame peniaze, že im jednoducho poskytujeme priestory aj ľuďom mimo Pezínka. Mnohí z vás ich poznajú. Ja si myslím, že budeme v budúcom roku sa ich snažiť, tak ako doteraz, aby sa podielali na verejnoprospešných prácach. Buď aby to riešili, ako to rieši, my mu hovoríme Miro, ktorý predáva Nota Bene, alebo tých 7, zhruba pani Válková, ktorí chodia na verejnoprospešné práce, zúčastňujú sa aspoň 2-krát do týždňa. A sú teda ubytovaní, dokonca majú tak, že teraz v zimných mesiacoch máme od 5. popoludňa do rána do 7. majú k dispozícii tento, ako hovoríme, azylák. Ďakujem pekne. Dámy a páni, keďže toto je aj prvé pracovné, riadne teda, ale aj posledné v tomto kalendárnom roku, tak by som vám chcel zaželať naozaj šťastné a veselé sviatky, príjemné prežitie v kruhu rodín. Tak ako každý rok, aj v tomto roku si pre vás chystáme darček, ktorý vám doručíme. Nebol tu ešte teraz na stoloch, ale darček bude. Aspoň maličká pozornosť a poďakovanie za prácu, ktorú robíte, a teším sa aj na ten nový rok samozrejme a teším sa najmä na spoluprácu v budúcom roku. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť.